Tomáško, mne je tak strašne dobré. Ja mám pocit, ako keby som mal znovu 20. Všetko je také nejaké rúžové. Som ti hovoril, aby si s tým sendvičom počkal. Víš, aký bol dobrý? No. Ešte som tam aj trošku nechal, daj si. Tak to teraz uvidíš, čo je či schopný, keď sa rozkokoší. Niuško, chlapec môj žltý. No mňa to tak mrzí, že som furt bol na teba taký zlý. Vieš čo? Želaj si, čo chceš, a ja ti všetko splním. Pustíte Kiku se mnou to Vietnama? Ale samozrejme. A vieš čo? Nielen to, ja vám zaplatím aj cestu. Vidíš? A mám se som chcel. A vieš čo? Nielen to, ja vám vystrojím aj svadbu. Švadbu? Áno. A vieš čo? Pozvem na ňu aj tvojich príbuzných. Všetkých? Áno. Ja im zaplatím aj cestu. Idem kúpiť rovno letenky. No? A máš, čo si chcel?